Jak tohle všechno vstupuje do té teorie ohledně tvorby portfolia? Především s ohledem na to, že v osobních financích a tady pro ty do-it-yourself investory, ostatně jako jsem i já, často pracujeme s nějakým modelem teoretického portfolia. Typicky třeba 60-40, 60 akcie, 40% dluhopisy. A celkově tady ty návrhy alokace tříd aktiv jsou strašně oblíbený, protože si vždycky díváme do historie, díváme se, jak reagovali v různých tržních scénářích a samozřejmě je to jednoduché vlastně dát dohromady. Jak by ta teorie, kterou vy tady zmiňujete ohledně makrotrendů, ohledně nějakého forward-looking scénáře nebo očekávání, vstoupila právě do téhleté v vozovkách jednoduché tvorby portfolia? Tak v prvom rade ja si myslím, že to, čo je nemenné, na čom sa absolútne všetci zhodnú, je, že je dobré diverzifikovať a teda, že široko diverzifikovať a platiť čím nižšie poplatky. Takže to dáme nabok, lebo na tom sa všetci zhodneme. A teraz konkrétne k alokácii. Ja si myslím, že prvá vec, nad ktorou by som sa zamyslel, tam je nejaká taká hierarchia, že nad ktorou by som sa zamyslel, že čo je účel toho portfólia. Naozaj, že hlboko by som sa zamyslel nad tým, že čo vlastne od toho chcem a čo je cieľ. Ja to mám minimálne, ja vám poviem teda, že ako to ja robím, ja som tiež v určitom zmysle som tiež do-it-yourself investor, pretože mám nejaké osobné portfólio, no a ja si to rozdelím do takých nejakých škatuliek, teda, že mám nejaké penzíne portfólio, mám nejaké portfólio, z ktorého musím financovať túto firmu, mám nejaké portfólio, ktoré akože nejakým spôsobom je dlhodobejšie a každé to portfólio, alebo každá tá kategória má nejaký účel. A teda nejakým spôsobom od toho sa potom odvíja tá alokácia. Že taká, že one size fits all, ja som nie veľký fanúšik toho, lebo tá alokácia je úplne iná pre moje penzíne portfólio, ako je pre portfólio, ktoré možno budem potrebovať najbližší rok, 2, 3. Takže to je prvá vec. Že čo je naozaj ten účel, či sporím pre dieťa na vysokú školu, alebo na penziu, alebo na prvú teda tú takú down payment na bývanie a tam potom tá prvá páka, ktorá akože, alebo tá prvý parameter, na ktorý sa pozeráme, že aké riskantné je to portfólio. Teda, že keď chcem safe, alebo teda keď chcem bezrizikové aktívum, to tiež sa bude odvíjať od toho, čo je ten účel, ako sme sa už bavili, že na môj dôchodok, dajme tomu, to bezrizikové aktívum je, a teraz to aj tak vyzerá v mojom portfóliu, je naozaj dlhodobé dlhopisy naviazané na infláciu. Štátne dlhopisy naviazané na infláciu. Takže potom v každom tom portfóliu alebo kategórii mám nejakým spôsobom určené, že bezrizikové aktívum, ktoré a koľko percent toho bezrizikového aktíva chcem mať v portfóliu. Dajme tomu, vrátim sa k tomu 2020. Vtedy som mal 0% bezrizikových aktív, pretože to na cene nedávalo zmysel. Teraz ich mám viacej, teraz dajme tomu, mám 30%. Teraz zhruba, hovorím tie čísla zhruba. To je teda druhý krok. Tretí krok podľa mňa je o tom, že čo je teda najširšie diverzifikované rizikové portfólio. S tým, že otázka je, že ako to chcete robiť granulárne, či si chcete kúpiť celosvetový akciový index, alebo máte nejakým spôsobom, keď máte pohľad na vec, že ja neviem, americké akcie sú drahé, tak si to vyskladáte, aby ste tie americké akcie mali tam, dajme tomu, underweight. Jednoducho môžete si do toho dávať, aspoň ja si to teraz opisujem naozaj, že ako sa ja na to pozerám. To je podľa mňa najjednoduchšie, lebo ja akože nie som veľký fanúšik nejakých takých, že pravidiel jednoduchých, ktoré pre všetky, ja radšej opíšem teda nejakým spôsobom postup, akým rozmýšľam. Keď tie trhy sledujete, tak
predpokladám, že máte nejaký pohľad na to, že čo je atraktívne a čo je menej atraktívne. My teda v rámci allocation strategy, jeden z teda produktov, ktoré čoskoro v rámci dní a týždňov, na neskôr týždňov spustíme, sú tzv. Capital Market Assumptions, že teda investori dostanú skrz portál, dostanú kompletný list aktív a ich očakávané výnosy na krátko až dlhodobom horizonte od 1 roka až do 3 a takisto forward-looking rizikové rizikové hodnotenie. Takže to je potom ten posledný krok, že si vyskladám tú rizikovú časť podľa toho, kde vidím atraktívne príležitosti, ale s tým, že to je naozaj také, že veľmi diverzifikované stále. Len hovorím, posúvate, ja neviem, že namiesto toho, aby americké akcie, keď máte pohľad na vec, že americké akcie sú príliš drahé, tak namiesto 60% váhy majú 40 alebo niečo podobné. Teraz hovorím za seba. A s tým, že tieto zmeny minimálne v tom penzínom portfóliu, ja ich nerobím často. Že naozaj, že obchodovanie a zmeny v portfóliu sú nákladné a nejakým spôsobom sa to kumuluje v dlhodobom horizonte, keď robíte veľa zmien. Takže dúfam, že to nejakým spôsobom celé dáva zmysel.